prečítavam básničku z zbierky Pamätníček od Milana Rufusa. Tvoje a moje Vianoce. Vianoce detí a veľké deti Vianoc. Každému inak pravdivé, každému iné. Ja sa už chystám na noc. Ty v nekonečnom údive Ježiška počúvaš a sítiš sa tou vravou. Ja to už neviem, nemám síl. Už ho len myslím zasneženou hlavou a prosím, aby odpustil.